Tento projekt Rozprávkové kráľovstvo Slimáčika Kraska sme realizovali spoločne s miestnou akčnou skupinou Moravský krás z Českej republiky. Chceli by sme ponúknuť návštevníkom nášho kraja, nášho územia niečo výnimočné. Napríklad tu v Silickej Brezovej máme jaskyňu Miladu a krásne turistické chodničky a máme tu uja Mezej Lajoša, ktorý sa venuje výrobe pastierských palíc a veľmi rád sa porozpráva s detičkami, tak preto sme si ho vybrali ako jedného, ktorý je zástupcom rozprávkovej kancelárii. V rámci projektu sme vytvorili rozprávkovú knižku Dobrodružstva Slimáčika Kraska. A vlastne za každou rozprávkou opisujeme v danej obci tie prírodné pamiatky, kultúrne pamiatky a dáme tip návštevníkovi buď na ubytovanie, na stravovanie alebo na nejaké služby, ktoré si tu môže zakúpiť. Okrem tej rozprávkovej knižky v tomto projekte sme vydali aj cestovný pás pre detičky, ktorým vlastne putujú v našom rozprávkovom kráľovstve. Na jednotlivých miestach v tých rozprávkových kanceláriách, ktorých máme 9, dostane dieťa do toho pasu pečiatky. Keď ich pozbiera, tak po pozbieraní všetkých týchto pečiatok dostane malý darček, buď pexeso alebo puzzle. Tieto rozprávkové kancelárie fungujú ako turistické informačné centra. My sme ich vytvorili úplne zadarmo, lebo títo ľudia z projektu peniaze na to nedostali, takže tým pádom je tento projekt samoudržateľný. Už tieto rozprávkové kancelárie si vymýšľajú svoje vlastné programy, oni sa môžu navzájom aj sa dohodnúť na nejakých spoločných programoch a takto ponúknuť ďalej tomu návštevníkovi. O tom máme pestrejší program tu v Slovenskom krase a hlavne v území miestnej akčnej skupiny Krás. Najväčším prínosom tohto projektu je, že vznikol zaujímavý produkt cestovného ruchu. Vieme zvýrazniť zaujímavosť tohto regiónu, tejto krajiny a vieme ho ponúknuť rozprávkovým spôsobom pre tú najmladšiu generáciu. Pre rodiny s deťmi, keď tu prídu, tak je veľmi zaujímavý dvor a scenéria Národného parku Slovenský krás, ktorý ho obklopuje. A z dvora penziónu vychádza naučný chodník Krasovej javy Hvorky. Na tomto naučnom chodníku sú zaujímavé stanovištia, kde sa deti môžu oboznámiť so vznikom krasu, oboznámiť sa s krasovou krajinou a ešte sme im ukryli aj nejaké malované kamienky. Tento projekt pomohol hlavne zvýšiť atraktivitu tohto prostredia a prilákať tu rodiny s deťmi. A tie rodiny s deťmi spoznávajú nielen svetoznáme jaskyne svetového prírodného dedičstva, ale spoznávajú samotný región, mentalitu ľudí, spoznávajú remesla, spoznávajú zvyklosti tohto regiónu. A to je to zaujímavé, to je to plus, čo vieme ponúknuť. Ahoj Dominika, vítam ťa v našej rozprávkovej kancelárii Slimáčika Kraska v Jablonove. Bola si dneska už v rozprávkových kanceláriách? A dostala si aj pečiatky? A chceš aj odo mňa pečiatku? Dobre, tak mi daj potom svoj pas. Tak, krásna. No a pretože si bola taká šikovná, že si prešla všetky rozprávkové kancelárie, tak ťa pozývam na spoločenskú hru. Zahrajeme si dobre po stopách Slimáčika Kraska. Dobre? Ja budem fialovým panáčikom a ty budeš červeným panáčikom. Tak? A ideme. Dobre? Tak? Môžem si to dať sám? Môžeš, kľudne. Tuto zahrajeme, dobre? Potom. No. 3. Takže počítame. 1, 2, 3 a stojíme. Na 3 stojíme. A ja? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.